Existuje jeden marketingový kanál, ktorý má jednu z úplne najväčších konverzií zo všetkých. A garantujem vám, že ho určite dostatočne nevyužívate. Zabudnite na chvíľu na algoritmy, dosahy na Instagrame alebo trendy na TikToku. Zamerajme sa na niečo, čo musí používať každý z nás. E-mail. A dnes si ukážeme, prečo by mal byť pevným základom vášho biznisu a ako presne ho robiť. Pýtate sa, prečo e-mail? Sociálne siete sú super, ale Instagram, TikTok a Facebook priťahujú úplne iné demografické skupiny ľudí. E-mail vám už musel niekto zanechať. Je to teda niečo, čo už máte, ale nevyužívate to. Ale ak náhodou ešte žiadne e-maily nemáte, môžete to vyriešiť tak, že poskytnete zákazníkom čo najviac výhod na vašom webe za to, že vám ho zanechajú. Napríklad newsletter s exkluzívnymi zľavami, alebo uloženie rozpísaného formuláru, alebo proste e-book zadarmo. Ak vás zaujíma, prečo by ste mali počúvať niekoho, kto vyzerá, že teraz doštudoval strednú, voláme sa Shapeless AI a pomáhame s týmto a ďalšími podobnými problémami malým dodávateľom, remeselníkom a dizajnérom na Slovensku. Máme za sebou spokojných klientov a niektorí nám dokonca nechali aj video recenziu presne pre takéto prípady. Pozrite si ich na našej stránke shapelessai.sk, je aj v popise videa. Ak už tie e-maily máme, aký je vlastne cieľ ich posielania? Posielaním e-mailov chceme dosiahnuť jednu z dvoch vecí. Prvým cieľom je priama kúpa. Čiže chceme, aby zákazník na základe tohoto mailu niečo nakúpil alebo si znova objednal vašu službu cez napríklad priložený link. Ale druhým, rovnako dôležitým cieľom je budovanie povedomia o značke. Tu nepredávate priamo. Cieľom je, aby si vás ľudia zapamätali ako niekoho, od koho dostali hodnotu úplne zadarmo. Tým, že sa ľudia od vás niečo naučia, staviate sa v ich očiach do role experta v tejto téme. A keď na budúce budú potrebovať vaše služby, spomenú si na vás a nepôjdu hľadať niekoho iného na Google. Takže teraz vieme prečo. Ale ako napísať e-mail, ktorý neskončí v spame? Ako si rozdeliť zákazníkov a ako to celé merať? Teraz poďme na praktickú časť. V prvom rade musíme určiť, komu ich píšete. Vždy segmentujte svoj e-mailový zoznam. Oddelte verných zákazníkov od tých nových. Rozdielte si ich napríklad podľa druhu objednanej služby alebo podľa toho, odkiaľ k vám prišli. No a keď už viete, čo predávate a komu, ostáva už iba jedna vec. Aký obsah vlastne posielať. Ak rozmýšľate nad tým, či sa tým, že vám všetko toto hovorím, nepripravujem o prácu, toto je iba špička ľadovca toho, čo robíme pre našich klientov. Reklamy, ktorými malým slovenským dodávateľom prinášame kvalitný dopyt, okamžité správy, ktoré 21-násobne zvýšia šancu udržania lídu a kvalifikujú ho, umelá inteligencia, ktorá každého, kto navštíví vašu web stránku alebo vám napíše na sociálne siete, chytí ako pavučina a urobí z neho okamžite kvalifikovaný lead. Rezervačný systém, ktorý zabezpečí, že sa k vám dostanú iba exkluzívne kvalifikované lídy rovno do vašeho kalendára. Ak by ste chceli odhaliť, ako toto všetko robíme, ale nechce sa vám pozerať video po videu celý náš YouTube kanál, alebo ak by ste chceli vidieť riešenie na mieru pre vašu špecifickú situáciu, zarezervujte si bezplatnú 1-na-1 prezentáciu s majiteľmi, kde vám všetko vysvetlíme a vy nám môžete povedať nie a ukradnúť všetky naše tajomstvá. Prvým sú promócie. To sú napríklad zľavy na konkrétny tovar, doprava zadarmo alebo bezplatná obhliadka. Toto je ten priamy predaj. Druhým typom sú užitočné novinky. To je kľúčové slovo užitočné. Aj keď si zákazník z tohoto e-mailu nič nekúpi, mal by mať pocit, že dostal niečo užitočné alebo zaujímavé. V týchto e-mailoch buďte oveľa menej natlakoví na kúpu. A extrémne dôležité je tieto dva typy e-mailov striedať. Je predsa oveľa väčšia šanca, že človek zruší odber, ak mu pošlete 5 zľavových kódov po sebe. Netvorí to dobrý dojem. Zákazník má potom pocit, že mu stačí počkať, kým nepríde ďalšia zľava a bude odkladať nákup. Tým, že striedate novinky a akcie, umelo navyšujete vzácnosť promócií. Vytvárate nepredvídateľné prostredie, v ktorom zákazník nevie, kedy zase vaša služba alebo tovar pôjdu do zľavy. Ale ako zistíte, ktorá verzia e-mailu je lepšia? Či dať viac alebo menej obrázkov, väčší alebo menší text, a ako napísať predmet správy. Presne na testovanie všetkých týchto elementov vám pomôže sledovanie metrík. Napríklad my pre našich klientov analyzujeme, čo sa deje po odoslaní každého jedného e-mailu. Sledujeme, koľko ľudí e-mail otvorí. Ak vidíme vysoký open rate, vieme, že sme trafili skvelé predmet správy a že e-maily nechodia do spamu. Ak zistíme, že
tie maily síce ľudia otvárajú, ale nikto v nich na nič neklikne, vieme, že musíme zmeniť obsah mailu alebo upraviť ponuku. Taktiež sledujeme, koľko z tých ľudí, ktorí klikli na link, potom reálne vykonali samotnú akciu. Teda napríklad na stránke rezervovali termín konzultácie alebo nakúpili. Toto testovanie vám pomôže svoje e-maily neustále zlepšovať, zisťovať, či vaše nové nápady sú dobré a zase ktoré staré zahodiť. Získajte si pozornosť vašich zákazníkov. Prinášajte im reálnu, užitočnú hodnotu a nepredávajte im niečo v každej jednej správe a hlavne sledujte dáta a prispôsobujte sa tomu, čo funguje. Ak začnete tieto veci aplikovať, garantujem vám, že z e-mailov urobíte jeden z najsilnejších pilierov vášho biznisu.